sa týka toho zápasu, chceli sme do neho vstúpiť aktívne. Mali sme tam trošičku viac strát, ako sme predpokladali, ale postupom času sme sa s tým lepšie vysporiadali a snažili sme sa o väčšie držanie lopty ako v predchádzajúcich zápasoch, aby sme toho súpera o niečo viacej rozbehali a zatlačili. To sa nám, myslím, že viacej darilo potom v tom druhom polčase, kedy sme to o niečo viac rozbehali a boli sme nebezpečnejší a myslím si, že o ten jeden gólik sme boli lepší a zaslúžili sme si víťazstvo. Ďakujem pekne. Obidva. Poprosím domáceho trénera o hodnotenie zápasu. Takisto myslím si, že ten prvý polčas sme mali o niečo väčšiu územnú prevahu. Bohužiaľ tam naozaj to sme dobre presovali z strednej zóny a mali sme tam viacero náznakov, ktoré sme však bohužiaľ v tej finálnej fáze nevyužili a neboli sme dosť konkrétni. A myslím si, že druhý polčas sa dostavila väčšia nervozita z toho výsledku. Nepochopiteľné, lebo cez prestávku sme nabádali, že vidia, že sa dá hrať s Trnavou a že nemusia mať obavy, ale opak bol pravdou, že sme neboli dosť konkrétni, ani bolo tam málo akcií dopredu a málo priamočiarých akcií, takže celkovo myslím si, že predtým, než Trnava dala gól, sme mali dobrú šancu zo štandardky a mohli sme tam dať góly a bolo to zápas o jednom góle. Trnava svoju štandardku, viac menej po odvrátenie lopte využila tam, ešte som nevidel gól, či tam bol nejaký offside alebo foul, neviem, čo tam reklamovali Kalani, čiže Trnava dala gól, vyhrala a my musíme ísť ďalej. Ďakujem pekne. Máte nejaké otázky, nech sa páči. Pán Lorant, mužstvo ešte ako není úplne 100% kondične pripravené, teraz v krátkom časovom období ten sosredil zápas, to rok nemáte obavy, že to chlapci, či to chlapci odbehajú ako majú? A ja si myslím, že dneska vôbec tam nebol problém kondície, myslím si, že ten zápas, druhý polčas, bolo tam veľa zbytočných chýb a strát nervozity, takže myslím si, že kondične to bolo aj dneska OK. Máme v podstate útorok zápas, áno, ale ja v tom nevidím problém. Ja vidím skôr problém hlava, keď ide ruka do chalani, lebo na tréningu naozaj tie posledné 2 týždne vyzerali už dobre, takže ja len dúfam, že už to prenesú z tréningového procesu na zápas. Možno by bolo zaujímavé, aká je prognoza u Kovota, ktorý vám veľmi chýba, alebo u Daňaka, alebo u Zajdovlaka, alebo no, čo chýba? Oni obidvaja by už mali začať od pondelka trénovať, takže ja dúfam, že zvýšia konkurenciu a že už naozaj, že budú k dispozícii čím skôr. Mne sa rošia, vy ste tam zrozumeli, keď mi vypáš, nebolo to na mňa troška moc a tento zápas? Čo je tam ten rozdiel, to je tá linia prvá linia? Tak teraz máme tam v podstate, tak, ak ste spomínali pred chvíľou Kobod, aj Daniek sú zranení, takže tam takisto potom nastúpil mladý Tancik. Spartak má určite lepšiu lavičku, čo sa týka postov. My sme trošku tenkí na týchto postov, keďže tam máme zranenia, ale zatiaľ tam nevidím hráča, ktorý by bol taký, že by musel hrávať, takže je to o konkurencii. Ďakujem pekne. Ak je to všetko, tak ja ďakujem.